Autoklimatizácia a ventilácia sú kľúčové pre komfort jazdy. Ak ich údržbu zanedbáme, môžu sa stať zdrojom zdravotných problémov. Vlhké prostredie vo výparníku klimatizácie je ideálne pre množenie mikroorganizmov, plesní a baktérií, ktoré môžu spôsobovať alergie, zápaly dýchacích ciest či nepríjemný zápach. Prečo sa starať o klimatizáciu? Mikroorganizmy a plesne sa množia v prostredí s vlhkosťou a prachom. Riziká pre zdravie zahŕňajú alergie, respiračné problémy a zhoršenú kvalitu vzduchu. Nepríjemný zápach je prvým varovným signálom. Naše odporúčanie: klimatizáciu čistite minimálne 2-krát ročne pred letnou sezónou a po nej. Možnosti čistenia sú rôzne. Chemické čistiace prípravky sú dostupné a rýchlo použiteľné, ale majú krátkodobý efekt. Ozónové čistenie dezinfikuje celý interiér a ničí baktérie aj zápach, no vyžaduje odborné použitie. Takto vytvorené čisté prostredie vytvára okamžite priestor na hromadenie nových patogénov. Probiotické čistiace prípravky sú ekologické a šetrné k povrchom, ale ich účinok je bez prítomnosti prebiotík, ktoré im poskytujú energiu krátkodobí. Symbiotex je novinka na trhu, ktorá kombinuje probiotika a prebiotika, poskytuje dlhodobú ochranu a stabilnú mikroflóru. Pravidelná starostlivosť o ventiláciu autoklimatizácie je investícia do zdravia a komfortu. Symbiotex riešenia sú ekologické, časovo nenáročné a s dlhotrvajúcim účinkom. Okrem čistenia vytvárajú aj vyvážené mikrobiálne prostredie, ktoré pôsobí preventívne.